Takže čauky ľudia, vítam vás u nového videa. Toto je ďalšie pristávanie lietadiel. Lietadlo je niekde tam. Neviem, čo to je za typ modelu. Jedno pristalo tam, teraz rovno nad mojou hlavou. A vlastne vám ukážem, ako pristane tamto lietadlo. Len pôjdem tu kus dozadu. Čiže lietadlo už je tu. Ako môžete vidieť. Čiže je celkom blízko. Takže už je to celkom hluk. A to je lietadlo Airbus A330. No A300, alebo Boeing 737, teraz neviem. Ty brďo, to bol celkom hluk, ako ste mohli vidieť. Čiže pozrite, ja vám ho približím. Je teda už tam, teraz vám ukážem pristátie. Počkajte. Tak, teraz je dole. Zaprášilo sa. Čiže toto bolo ďalšie pristávanie lietadiel. Dúfam, že sa vám páčilo. Ja sa s vami lúčim. Majte sa, lajkujte, odoberajte, zdieľajte a čus.